Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 8 nápoved, dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď a som v striebornej úrovni. Do zlaté mi chýba 308 bodov. Aká rieka preteká obcov Hradec nad Svitavou? Svitava. Futbalové stretnutie sa delí na polovičky, na polčasy. Socha slobody je v New Yorku. Pomenovanie celku časťou synekdocha. Celku časťou synekdocha. Ktoré si to miesto nachádza v Taliansku? V Taliansku je Verona. Hlavné mesto Rumunska je Bukurešť. Anglicky August je August. Aspoň sa to teda tak píše, sa to číta inak. Ktorá chemická značka nesie latinský názov Fluorum? Mal by to byť Fluor. Koľko na seba nápadných dielikov leda je zložený tento útvar? 1, 2, 3, 4, 5 vzadu, 6, 7, na seba sú 2, 8, 9 by som dal. Dobre. Lode Vikingov sú drakary. Dusík N. Kozmická loď Vostok 1. Slovensky znamená silikon, ktorý silikonové údolie. Kremíkové. Koľko krátkych samohlasok má slovenčina? A, E, I, O, U. 5. Kanál Grande je v Benátkach. V ktorom meste sa nachádza Národný park Podyjí? Dal by som Znojmo, ale vymením otázku. Nobelovú cenu za polarografiu získal Hejrovský. Čo patrí na miesto otázniku? Čo sa tu deje? Sa tu mení farba. Modrá sa tu zmení na takú bledú a toto sa zmení na modrú. Takže bledá a dve modré. Bledá, dve modré, toto. Vyzerá to byť C-čko. Anglická skratka be right back, budem hneď späť. Hodina má koľko sekúnd? 60 60 je 3600. O 1, o 8, o 1, o 8, o 27, tretie mosiny 64. 125, tretia mosina z 5, 223. 125, 233, tak. Hlavné mesto Malajzie, Kuala Lumpur. Traja veteráni Verich. Teraz si chvíľu počkám. Stop. Film Jiřího Menzla, ktorý získal Oscara. Ostro sledované vlaky, Jeff Kinney, denník odvážneho bojka. Koľko krvi má v sebe človek? 4 až 6 litrov. 4 až 6 litrov. 4
4 až 6 litrov. Takže čo tam nie je? 4, 9, 1 tam nie je. 4, 9, 1 nie. Jedno číslo správne na správnom mieste, jedno číslo správne, ale na špatnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom. Tak dvojka to nemôže byť, lebo to by bolo všade to isté. Tak dvojku môžeme vyhodiť. Tak nie je tam určite 4, 9, 1, 2. 4, 9, 1, 2. Tam není. Takže z toho vyplýva, že tam bude trojka, ale nevieme, kde dáme to možno na prvom mieste. Koľko tu máme čísel s trojkou? Iba jedno, 7, 6, 3. Tak 7, 6, 3 to bude. Stredná časť Afriky sa nazýva Rovníková Afrika. Šachovnica 64 poličok, 8x8. Koľko mi chýba do zlatej úrovne? 239 bodov. To je dosť. Ktoré číslo chýba? Prečo tu je sedmička? Keď to sčítam 10, 17. 17. Keby som to nejako násobil. 8x4 je 32. 3x2 je 6. Dokopy 38. To mi nedá nič. Tuto 6, 14, 19, 28. Tu 9. Krát 2 je 18, 4x2 je 8. 18, 8, dokopy 26, to nie je nič. Všetko vynásobiť. 4x4 je 16, krát 9. Prečo sedmička? 4 a 3 je 7, len to nevychádza hneď tu. Dáme si nápovedu 6 alebo 10. Dám tam skôr tú 6, aj keď neviem prečo. Keby som to všetko poštitoval aj s stredným číslom 10, 17, 20, 24. Takže prvý by bol dokopy 24, druhý 8, 14, 20, 25, 9 je 34, o 10 viacej. 6, 8, 8 plus 18, 26, neviem čo tam je, desiatka tam mala byť. Jeden život fuč. Opäť kód, nebude tam sedmička, ani trojka, ani osmička. Jedno číslo správne na špatnom, správnom. Aj tu je na špatnom. 7, 3, 8 nie je. Takže ideme odtiaľto. Sedmička tam nebude, môže tam byť iba 0. Lebo 7, 8 nie. Takže 0, ale nie je na správnom mieste. Z 0 je 0, 4, 2. Sardinia patrí Taliansku. Najväčší živočích na svete. Vraska, vec obrovský. Z Francúzska nepochádza. Opel. Najväčšie tlačítko býva medzerník. Ktorý šport nie je súčasťou moderného 5 boja? Cez polný beh. Skok do diaľky. Skok do diaľky nie je súčasťou moderného 5 boja.
Skok do diaľky. Román Žertr napísal. Neviem, mal by to byť Kundera. Teraz mám šancu tie životy získať späť do mažlice. Dáme radšej vymeniť. Čo tu bude? 6, 16. Narast o 10. Alebo trojnásobok minus 2. Trojnásobok. Nie, to nie je trojnásobok. Trojnásobok minus 2. Trojnásobok bolo 30. No, trojnásobok minus 4. Trojnásobok minus 6. 44 krát 3 je koľko? 12, 142. No, to už je veľa. Tu minus 2, tu minus 4. Čo to bude? Tak trojnásobok minus 2. Trojnásobok minus 4. Toto by bol 44 krát 3. To je 132. Minus 6. A ide to tak. Minus 6. To bude trojnásobok minus 8. Trojnásobok minus 10. 370 krát 3. 300 krát 3 je 900. 210. 900 plus 210 je 1110. 10 dám preč. 1100. Toto by to malo byť. Dobre. Robert Plant. Vymeniť otázku. Korálové more. Dal by som tichom. Dám tichý. Dobre. Toto neviem. Výsledok Rovnice. 89, 43 dá 5. 8 plus 4 je 12. 12 to nie. 8 krát 4 je 32. 9 krát 3 je 27, 32 minus 27, to vyšlo 7, 16, 7 krát 1 je 7, 8 krát 2 je 16, 16 to nejde, 7, 16, to by bolo 9, pri tom prvom to náhodou vyšlo 32, 27. Ako dostať sa z toho 11. Keby som to ščítoval, to má 15. 15 a 3. Ani to nedáva. No. Neviem. 24, 21 dá 5. 2x4 je 8, 2x3 sú 2. Keby som to druhé sčítal, 8, 3 a odčítam, tam to vyjde. 72, to nemôže byť. Ako mám napovedu? 50 na 50. 5 alebo 6. Je tu plno 5, je dokonca 2. Že by bolo aj ďalšie 5, to sa mi už nechce zdať. No, skúsim ešte chvíľu porozmýšľať. Štyrikrát 2 je 8, 2 plus 1, 3. No, tam by to šlo. 8 krát 8, 64. No. 8 plus 8, 16, 5. Netuším. 8 minus 3 je 5. 7 minus 2 je 5. Dáme 6. Bola to 5, takže už mám len 2 životy. A
ako sa volá dnes hlavný aktor televíznej show Autách Veľká túra? Dáme takto, Jeremy Clarkson. Telefón vynašiel Bell. Ondžer, hej, má žltý pes. Telefón Bell, to už tuším bolo. Kejzíry sú na Islande. Čava nažive bez vody. 4 dní, 2 týždne, dáme 2 týždne Čava. 2 týždne môžem byť bez vody. Pavel Šporcl. Dáme husle. Dobre. 1 na smere, 1, 2, 3, 4, 4 proti smere. Pavel Šporcl. Jeden boh je monoteizmus. Životy no sú, ale ešte ďaleko. Francúzska je Marseillaise stále. No tak tuto končíme. Nobelová cena za mier. Dáme 2001. Vyšlo to. Ktorý obrázok chýba. No, bude tam pokračovať nejaký kopček. Ale no, dojde to až k rieke, no. Že by tento... Rieka tam musí byť. Pokračovanie kopčeka je nie túto trojka. Tradičný indický odev pre ženy, sári. Ostrov Korzika. Francúzsko. Sardinia, Taliansko. Osviečím je v Poľsku. Microsoft, Bill Gates. Ľadový hokej Kanada, tam vznikol. Šanca získať život. A život mi aj naskočil. Lebo som ho mal, že neviem. Nie je tam mixer. Hrebeň kráľovský hvost. Kráľovský hvost. Dáme na Šumave. Dobre, kráľovský hvost je na Šumave. Kontaktné šošovky Richterle. Žip. Takže životy späť, takže video sa nám predloží. Samozrejme, hlavný cieľ je dojsť do konca. Pekná otázka, Michal David. Dáme 60-ku. Nie. Dáme 54. 60-ku. Mal som dať tu 60-ku. Michal David, 60-ka. Krvné skupiny Purkine. Jánsky. Zbytočná strata. Chrom CR. O dva životy som prišiel, neviem ani ako. Ktorý biolog skúmal pomienené reflexy? Pavlov. Kolia si hlavnú úlohu zahral Zdenek Sirak. Beatles Liverpool. Telefón to už bolo. Bell. Obľúbená otázka, vynalezca telefónu. Rekord Mostíka. Dáme nejaký Slovinec. Nie. Thomas Morgenstern. Morgenstern. Tak volá aj Lucifera. Sa mi zdá. Aspoň v tom filme na Netflixe. 10 bojenie je... Beh na 200 metrov. Dobre. Dva životy. Rýchlo som ich stratil. Guacamole. To neviem, akú farbu má. Kráľovohradecký by mohol byť C-čko alebo F-ko.
Pardubice, Hradec Králové, dáme až F-ko. Dobre. Keď to zložíme, takže táto môže byť, len tá čierna by sa sem nedostala. Tak. Neviem dostať tú čiernu. Toto by šlo. Ale opäť tam neviem dostať tú ružovú. Toto s týmto. Ohnem to tak. Ružovú neviem tam dostať opäť. Toto nedopadne dobre. Táto. Keď to ohnem. To sa mi nezdá. Čierna. Červená. Červená. Toto posledné. Nemám žiadnu výmenu. Červená takáto. Čiernu tam budem dostať. No, tak ideme oznova. Červená, toto ide. A do boku neviem dostať potom. Keby som to začal iné dotať, ale to červená. A to by aj šlo. Dáme jednotku. Nie. Správna bola 5-ka. Čierna. Červenú tam dostanem. No. Dobre. Už som si myslel, že dojdem do konca, ale veľmi rýchlo som stratil životy. Lancia je Taliansko. Zlatá bola Sicílska 1212. Ešte som ďaleko. Plasty sú žlté. Chorvátsko, Jadranskému moru. Kniha pre deti nie je Mlčanie jahňat. Najväčšia planéta Jupiter. Najjužnejší štát je Florida. No, šanca získať životy. Ale nemám, myslím, že žiadne nápovedy, dve ťažké. No, koľko on detí mala? 14? Nie, 16 detí. Mária Terezia, 16 detí, koniec.